Takže čaute. Dnes máme deň do váženia. Máme štvrtok. Ostáva nám nejakých 6,6 kg, takže máme pred sebou čo robiť. Čaká nás sauna, bicykel, spacák. Teším sa. Takže máme za sebou 45 minút bicykel. Čaká nás 60 minút sauna spacáku. A verím, že nás nečaká ešte dlhá noc, keďže to zadzovanie je najhoršie asi na tom všetkom. Koľko hodín je? 7? 7 a 3. 10. Pri 6 stáva. 20-30 minút sauna. A potom tu 30 minút spacák v tej folii. Že prejdeš rovno, ne? Hej, rovno do folie a naspäť. Takže 7-8 na tvojej. Takže koľko? 8-7-6 na tvojej. Takže koľko to je? To je ešte 2,2, nie? Nie, viac. Nie, čo? 3,4, nie? Čo to je tá váha, ten limit? 4,4. 4,4, hej? Takže máme, no váhu ešte nemáme. Dokončí sa ráno, ale nachystáme si rehydrotačný drink a prvé jedlo, čo bude v podstate ovocie. A rehydrotačný drink bude spočívať iba zo soli a medu. Keďže sol základné minerály má takisto cukor, takže jednoducho a efektívne pre telo. Takže máme 5:50 ráno, ostáva nám nejakých 1,5 kg, takže ideme to dokončiť do sauny a vedieme sa na oficiálnom vážení. Podľa, kokos, normálne. Džicer. Bomby. Nečakal, že sa toto pustí do toho. A ja. A mi to už hovoril asi 4 mesiace. Nie, hovoril už skôr, viackrát, že už toto všetko, že už sa chystá odhodať. Príjemný dobrý večer, naše verejné váženie aj v tomto momente začína. Vítam vás všetkých tu dnes v piatok v Optime. Zajtra máme veľký turnaj v Steel Arene. Kozák! Martin trénuje pod trénerom Matejom Bockom v Metix Gyme MMA, avšak Martin na váhe navážil 85 kg a tým nesplnil váhový limit. A ako vnímaš, keď zápasník taktože nedodrží váhový limit? Ako to vnímaš? Ale může se stát prostě, něco mu nesedne, blbě začal třeba hubnout, nebo já nevím, cokoliv, můžou tam být zdravotní problémy, nevím, doufám, že ne. A prostě někdy se to stane, to k tomu taky patří. Určite sa teším na váš zápas, bude sa na čo pozerať. Ďakujeme vám. Ktorý trénuje, môžeme sa presunúť na to zápas. Mal si nejakú speciálnu prípravu na svojho supera? A môžeme prejsť na 12. zápas poradí. Bude pre ňu taký surprise. Ja si myslím, že najviac toto bude pre ňu ťažké, že on má predstavu, že teraz Nestávame, ale na
práve, čo som mal, tak nie že hanky, ale keby tu ďalej, vieš, má ťahal. Ale teraz už to bolo celý problém, kebyže dá viac pevný, alebo dačo. 4 kg, alebo môžem dať im menej, že uberiem napríklad 2. A by si mal mať tak. Ešte raz to robíš, Chámo, budeš to Prvé kolo. Prvé kolo. Neviem, ten je dobrý ďalší, vieš. A musíte kedy sa tak, že ísť potom dole, vieš. Trafil si. Ešte teraz, za chvíľku bude mať zápas aj Jožko Wittner, ktorého si vyzval teraz, pôjde sa pozrieť na ten zápas. Když bude dobře zdravý, je ten zápas pro tebe na stole, uvažoval bys o něm? Ja som sa k tomuto už vyjadril ešte minulý týždeň. Myslím, že to je strašne individuálne, ale určite srdce a nezdávať sa proste. Je to fight life, raz si hore, raz si dole, takže... Pozdravujem všetkých fanúšikov bojových športov, všetkých fanúšikov RFA. Ja vám chcem poďakovať za náš posledný turnaj tohto roka. To rozhodoval a môžeme dať odvetu v Bratislave, som ready. Chcem byť najlepší, 8-4, aj si myslím, že som, takže to nie sú plány, to je cieľ. Spomínal sa Jozef Wittner ako tvoj možný super, tak ako sa na tento zápas dívaš? Je to niečo, čo by si chcel v najbližšej dobe?
Tak ako som už kopeckrát povedal, ten zápas chcem, on teraz si tu dohodol zase nejaký box, takže keď bude utekať do boxu alebo do 77, tak budem musieť počkať, ale ten zápas určite chcem.